A budem vám dneska rozprávať o segmentovaní shopping kampaní. Tak poďme rovno na to. To, čo vidíte v červených rámčekoch, to sú názvy, ako ja pomenovávam skupiny produktov, keď ich segmentujem podľa výkonu. Nie je to niečo, čo som si ja vymyslel, našiel som to, myslím, že Product Hero to používa, ale samozrejme ide o to, že je jedno, ako si to pomenujete, záleží na tých pravidlách, ktoré tam nastavíte. Ako si to nastavujem ja? Trošku to predstavím. Tie Heroes kampane sú tie veľmi žiadané produkty, ľudia ich hľadajú, veľa na nich klikajú a aj veľa nakupujú. To sú tie naše najpredávanejšie produkty. Villains produkty, rovnako ich ľudia vyhľadávajú, rovnako na nich veľa klikajú, ale z nejakého dôvodu ich nenakupujú. Ten Sidekicks, to sú produkty, ktoré majú možno nejakých 3, 5, 7, 10 klikov za nejaké časové obdobie, veľmi často používam 30 dní, ale môže byť aj iné. A v tomto prípade konverzie veľmi neriešim. Niektoré produkty majú konverziu, niektoré nemajú, ale nie je to pre mňa dostatočne dosť veľká dátová vzorka, aby som to vyhodnocoval. No a posledná časť, to sú produkty, ktoré nemajú žiadny klik za to dané časové obdobie, ktoré sledujem. Ešte predtým, ako sa tejto téme budem venovať do hĺbky, by som vám chcel povedať jeden príbeh. Toto je moja fotka, keď som mal 15 rokov. Vyzerám podľa môjho názoru tak na 11 až 12. A možno si poviete, že dobre, tak našiel nejakú fotku, kde vyzerám mladšie. Nie, toto bola moja fotka na občianskom preukaze prvom. Ešte ako 24-ročný som sa tak prezentoval. Ja som vtedy nosil takú dlhšiu bradu. Doteraz si pamätám, keď som bol na hranici a ten colník tak na mňa pozeral, že čo to je za fotku. A ešte si pamätám aj takú príhodu, myslím, že som ešte nemal 18 rokov a išli sme s kamarátmi na nejakú veľkú party, celé mesto tam bolo, všetky pekné baby z mesta tam boli. A čakal som v tej rade a keď som prišiel na radu, tak stal tam taký veľký vyhadzovač a ten na mňa pozeral, že chlapče, zmrzlina je tam oproti. Takže ja som sa veľmi nesmial vtedy. Čiže vlastne celú tú svoju strednú školu som bojoval s tým, že som vyzeral mladšie ako moji rovesníci. Veľmi sa smejem z toho, keď mi niekto povie teraz, že zlaté časy na tej strednej škole, tak moje zlaté časy asi pri tom spomeniem, že chlapče zmrzlina je tam oproti. To je tá moja príhoda. Ale chcel by som vám z tohto obdobia povedať jeden svoj príbeh. A ten príbeh začína tak, že sme sa 4 kamaráti, 4 spolužiaci zo strednej školy, išli sme do nejakého klubu, sadli sme si do nejakého boxu a objednali nejaké pitie. Ja vám teraz trošku predstavím, že čo tam bola za spoločnosť so mnou. Prvý chlapec, nazvem ho písmenom A, to bol taký miestny, triedny frajer. Nosil také reperské oblečenie, vtedy sa to tak nosilo. Vždy po ňom išlo najviac báb. Proste miestny frajer. Ja si pamätám, že sa chválil s tým, jak si nosil to oblečenie z Ameriky a podobne. Každý ste videli pelišky, kto mal najfrajerskejšie boty, tie, čo boli z Ameriky. Len v peliškách to bolo v 68. v Prahe a u nás to bolo na Slovensku v roku 2005. Takže nazvime ho Ačko. Druhý chalan, vysoký, husté blondiavé vlasy, stále elegantne oblečený, košielka, nohavice. A on mal neuveriteľný dar reči. Dokázal aj veľký dáv za pár sekúnd fakt, že rozosmiať. Veľmi som mu to zavidel. Označme ho písmenom B. Písmeno C, opäť vysoký chalan, chudý, relatívne dobre vyzerajúci, flegmatik, salamista. On myslím, že mal aj priateľku niekde od základnej školy, takže on vôbec tínedžerské veci neriešil, čo my ostatní. No a štvrtý som bol ja. Chudé nožky, chudé ručky. No ale aby som vám to ešte lepšie predstavil, že ako som asi vyzeral, tak potrebujem mierne úpravy urobiť. Takže tak. A ešte tak. Takže to sme boli skupina 4 chalanov, ktorí tam sedeli v tom bare. No a idem vám povedať, čo sa vlastne v ten večer dialo. Možno si už niektorí si tak uvedomili, že o čom tu ja vlastne hovorím a ako to teraz chcem prepojiť s tým marketingom. Tak príde mi to veľmi podobné ako tie 4 skupiny, ktoré som vám predstavoval hneď na prvých slajdoch. Ja to pre istotu zopakujem, čo to znamená. Ten Heroes znamená, že je to veľa klikov a veľa konverzií. Villain znamená, že veľa klikov, málo konverzií. Sidekicks, že je to málo klikov a konverzie neriešim.
a to zombie z 0 klikov. Takže poďme sa pozrieť, ako ten večer vyzeral. Dúfam, že si užívate moje promptovacie schopnosti v ChatGPT. Takže rovno vedľa nás do vedľajšieho boxu si sadli 4 dievčatá. Ideálna príležitosť, takto chcete, aby ten večer začal. Takže čo sme urobili? Krok číslo 1. Postavili sme za nimi nášho najukecanejšieho chalana. Skutočne to tak bolo, asi 2 minúty pri nich stál. Doteraz si to pamätám, ako sa všetky rehotali, jednej dokonca tiekli slzy od smiechu. Tak som si hovoril, že dobre, večer začína dobre. Čo nasledovalo ďalej? Náš najväčší triedny frajer sa posadil presne medzi 2 najkrajšie baby v skupine. No a večer vyzeral fajn, dievčatá sa zabávali, tak sme si povedali aj my ostatní, že sa tam presunieme ku nim. A tie šipky vôbec nie sú nakreslené náhodne. Dopadlo to tak, že ten chalan, nazvime ho C-čko, si sadol k tej jednotke. No a pre mňa už veľmi miesto tam neostalo, takže som si sadol len tak na kraj vedľa neho. A v podstate dá sa povedať, že bol som tam ako keby navyše. Nie je to rozprávka, nie je tam žiadny šťastný koniec, toto je taká tínedžerská realita. Takže čo vám tým chcem povedať a ako to chcem presunúť do marketingu, že takto by ste očakávali vzhľadom na to, ako som tých chlapcov opísal, že skončí takýto večer. A takýto večer by skutočne takto skončil, ak, teraz ten most do marketingu, ak by sme mali jednu kampaň pre všetky produkty. To by bol očakávaný záver. Ale čo keď s tými kampaňami urobíme to, že ich správne segmentujeme, vtedy môže byť tá realita iná a ja vám chcem ukázať, ako ten večer dopadol. Takže poďme na to. Áno, tento krok platí. Náš najväčší triedny frajer bol medzi 2 najkrajšími dievčatami. Platí aj druhý bod. Skutočne si to C-čko sadlo k tej jednotke, zistil, že ona má frajera, on má frajerku, zakecali sa, stali sa dobrými kamarátmi. Ale teraz zmena. Mne sa podarilo si sadnúť k dievčatu číslo 4 a zakecali sme sa. Pýtate sa, že kde je teda to Bčko? To Bčko malo totižto jeden problém. Sice bol okuzľujúci, síce dokázal rozosmiať ľudí a mal skutočný dar reči, ale nevedel, kedy dosť. Nevedel, kedy dosť štile, že veľmi ľahko sa z okuzľujúceho mladého muža stal otravný človek. A toto mu bol aj ten večer, tak sme mu chalani mierne naznačili, že nech proste ticho, nech sa ukludní a tak podobne. A on sa trošku urazil a išiel za inými ľuďmi do iného boxu. Čiže keď to opäť presuniem na ten marketing, tak ten Heroes mal najviac konverzií. Áno, to mal stále. To C-čko, ten Sidekicks, konverzie neriešil. On mal svoj život. Ale vďaka tomu, že toho najhlučnejšieho chalana sa nám podarilo dostať preč, tak aj zombies mal nejakú konverziu. A tento večer si pamätám veľmi presne, pretože to bol môj prvý večer, kedy som si našiel prvú frajerku. Tak, poďme už k tej reálnej téme, o čom tu chcem dnes hovoriť. Všetko, čo vám budem dnes ukazovať, tak všetky tieto postupy sú zadarmo. Jediná platená časť je Mercado. Ale máte Mercado všetci. Aj tu sledujú vás Mercado, takže kývte, že máte. Tak, ak ja sa dostanem ku Google Ads účtu, čo prvé ako keby riešim alebo analyzujem, ak sa pozerám na shopping kampane, to je to, že či nebolo by lepšie oddeliť ten brand do samostatnej kampane. Používam na to takýto skript. Nie je to môj skript, ja som ho našiel niekde na internete. Keď si to hore zadáte do Google alebo prídete na tú adresu, tak snáď ho tam ešte nájdete. A ja vám tu ukazujem taký, dúfam, že je to vidno dozadu, vám tu ukazujem taký extrémny prípad, ktorý sa mi stal. Budem teraz vysvetľovať tie grafy, ktoré sú napravo. A na tej napravo spodnej časti sa vlastne ukazuje, že 40% klikov v tej kampani bol na brandové výrazy. A keď si pozriete ten graf hore, tak dokonca 60% obratu bolo cez brandové slovo. Toto je extrémny prípad, kedy by som určite oddelil brand do samostatnej shoppingovej kampane. Väčšinou to je ale menej, ale už keď to je povedzme od 15-20% vyššie, určite by som to už zvažoval. Čiže to je krok číslo 1, ktorý stále si analyzujem. A teraz je otázka, že kedy k tej segmentácii pristupovať.
Ja mám také ako keby dve pravidlá, ktoré keď si pozriem tie kampane, hneď sa nad nimi zamyslím. Čiže môjim cieľom väčšinou je, aby každá kampaň mala aspoň 150 konverzií za 30 dní, minimum nejaká stovka. To znamená, že keď si otvorím nejaký Google Ads účet a má jednu kampaň, je tam ten pekný príklad, že ak má moja jediná shopping kampaň mesačne 500 konverzií, je predpoklad, že ak ju rozdelím do 3-4 kampaní, mohlo by dojsť k zlepšeniu výkonu. To je môj taký ten základný predpoklad, keď sa pozriem na počet konverzií. A už v tej dobe, že na začiatku bez toho, aby som nejakú zmenu urobil, vytvorím si tie vlastné štítky. Čiže na Google Ads v časti produkty si analyzujem jednotlivé skupiny produktov a hľadám, kde sa ten výkon odlišuje. Už sa mi aj reálne stalo, že pri tej analýze mi vyšiel výsledok, že nie je tam priestor na tú segmentáciu, takže môže sa stať aj to. Čiže to je to, čo urobím ešte pred začiatkom. Analyzujem si brand, či toho potrebujeme rozdeľovať a urobím tieto dva kroky. No a teraz, prečo chcem segmentovať? Ja som sa vám toto snažil ukázať na mojom životnom príbehu. Čiže niektoré produkty môžu negatívne ovplyvňovať iné produkty v kampani. Keď to opäť presuniem do toho príbehu, bojím sa, že ak by ten môj kamoš tam ostal v tej našej partii a non-stop by mlel, tak ja by som sa k slovu v živote nedostal. Takže to môže byť presný príklad a toto je príklad, ten môj príbeh v tom, že ak oddelíte tie drahé, tie Villains produkty, vedia sa vám v rámci tej kampane aktivovať ďalšie, ktoré doteraz ku klikom vôbec nedošli. Ale okrem tejto hlavnej časti, alebo teda to je ten hlavný faktor, sú tu aj také vedľajšie, to znamená, že môže nám táto segmentácia zlepšiť konverzný pomer. Napríklad, že fakt vytlačíme z tých heroes kampaní to maximum, ktoré sa dá. Vieme napríklad zlepšiť priemernú hodnotu objednávky, ale to už sa netýka segmentácia podľa výkonu, ale už riešim podľa ceny produktov. A čo vám ešte chcem vysvetliť, tretie je to škálovanie kampaní, ktoré samozrejme to primárne pozerám na konverzie, ale mňa aj zaujíma, koľko produktov bolo zapojených do aukcie. Ja vám tu ukážem také staršie príklady, mal som to na nejakej prednáške pár rokov dozadu, ale úplne presne to sedí a vlastne funguje to stále. O čo tu ide? Môžem to krásne prezentovať ako case study. Tam, keď je tá červená šipočka, tak vtedy sme toho klienta prebrali a po našej práci vidíte, že boli tam silné Vianoce, ale aj po tých Vianociach tie shoppingové kampane boli výrazne vyššie na tom ako pred rokom. Trošku sa nám zvyšovali aj ostatné kampane, ale nie tak ako shopping. Dobre, to je krásne, ale z hľadiska toho škálovania je pre mňa podstatné, koľko produktov malo mimo Vianoc, keby aspoň jeden klik. A keď si tu porovnáte medziročne, tak sme stúpli z nejakých 11,5 tisíc na 17,5. Takže toto si ja stále keby monitorujem. Druhý príklad, veľmi podobný, tu na to bolo ešte také extrémnejšie, že odkedy sme to chytili do ruky, tak fakt nám to vyrastlo. Ale nepozerám sa len na konverzie, pozerám sa presne na tie produkty a v tomto prípade sme dokázali takmer zdvojnásobiť počet produktov aspoň s jedným klikom. A tretí bod, to vám dávam len tak do toho, aby ste si na Pimaxky dávali pozor, pretože vidíte, že celý účet nám rastol, Pimaxky nám rastli brutálne, ale ostatné kampane nám nerastli, čiže sme kanibalizovali brand, čiže to len tak, aby ste si dali pozor. Ale aj v tomto prípade sme výrazný počet, myslím, že skoro 1000 produktov viac sme mali, ktoré mali aspoň jeden klik. Takže to je to hlavné, okrem tých konverzií, čo pri tomto riešim a sledujem. Máme na to takýto report, to je nejaký náš klient, ktorý predával hračky a my sme si robili tie vlastné štítky podľa tej témy, čo sa tie hračky týkajú. A čo je dôležité, čo vám tu chcem ukázať, je vlastne asi ten tretí stĺpec, že koľko percent zo všetkých produktov malo aspoň jeden klik za to sledované obdobie. Ja som tu vybral taký dosť extrémny prípad, že skoro všetky produkty klik mali, ale môžete si všimnúť, že ten prvý riadok, tam je len 63%. Kdežto pri tých ostatných je 80 a viac. Keď sa na túto tabuľku pozerám, už je pre mňa nejaký znak, že mal by som zvážiť, že nejako sa týmto produktom nedarí s ostatným a mohol by som skúsiť na nich urobiť osobitnú kampaň. Čiže vidíte, že ani to neriešim podľa výkonu, skôr to riešim podľa toho, že koľko percent produktov bolo aktivovaných v tej aukcii. Nemusíte si na to robiť takýto report, strašne jednoducho sa to dá urobiť aj v Google Ads, to znamená, že vyfiltrujete si ten vlastný štítok, pozrite sa, koľko produktov tam máte a potom si len pridáte filtry, kliky viac ako 0 a vidíte, koľko produktov ten klik mali. Nie je to nič zložité.
Základné piliere, podľa ktorých sa riadím, ja vám tu vlastne rozprávam teraz, že urobte z jednej kampane viac a moje prvé pravidlo je, že majte čo najmenej kampaní. Čiže určite to neprekombinujte a snažte sa držať čo najjednoduchšiu štruktúru. A neviem vám vlastne ani povedať, ktorá štruktúra je najlepšia. Skutočne sa mi stalo, že pri tej analýze, ktorú som robil na začiatku, som zistil, že by tá segmentácia ani nepomohla, takže je to všade individuálne. No a ako pristupovať k prvým segmentáciám? Mňa sa často pýtajú, že to je síce fajn, čo hovoríš, ale môj klient má buď málo konverzií, prípadne má obmedzený budget a ja s tým veľmi nemám čo robiť. Tak mám tu také tipy, ako by ste mohli začať. Takže toto sú tie hlavné problémy, ktoré nám môžu brániť v tom, aby sme tento proces rozvíjali. Mám také 3 riešenia, ja ich vlastne každé jedno opíšem osobitne. Prvý, nie je to nič výnimočné, ja už som o tom hovoril, niekedy si to nazývam 0 clicks, niekedy si to nazývam zombies. Nie je to nič iné, len to, že pracujem s produktmi, ktoré sa s nejakým štýlom do aukcie nedostali. Veľmi jednoduchý príklad, nemusíte nič zložité používať, len si stiahnite všetky produkty s 0 klikmi za posledných 30 dní, urobte im nejaký vlastný štítok a urobte na to osobitnú kampaň. To je celé. Aký to má dopad na ten rozpočet alebo na konverzie? Áno, ak toto urobíte, pravdepodobne sa vám zvýši denný rozpočet, ale viete to nastaviť s malým rozpočtom. Ak konverzie je absolútne jedno, aký počet konverzií máte v účte, viete to urobiť, aj keď máte len 5 konverzií, napríklad. Druhé je, opäť už som to spomínal, buď sú to nejaké villains, alebo ja to niekedy nazývam expensive. To neznamená, že ich cena je vysoká, znamená to, že v tej kampani sa im nedarí. To znamená, že míňajú veľa peňazí a málo prinášajú. Čiže analyzujte produkty opäť cez jednoduchý filter, ktoré majú vysoké náklady a majú 0 konverzií. Opäť im vytvorte vlastný štítok a môžete opäť vytvoriť osobitnú kampaň, alebo ich môžete úplne z tých kampaní vylúčiť. Aké to má dopady? No, na ten rozpočet by to malo mať lepšie dopady, pretože ušetríte neefektívne minuté peniaze a opäť tento krok nie je ovplyvnený počtom konverzií. Môže mať ten váš účet aj málo konverzií a viete to úplne v pohode pripraviť. A tretí, veľmi jednoduchý, ja si myslím, že už mnohí to aj používate. Dávam tu taký príklad. Ak mám rozpočet 500 Kč na deň a v kampani je 5000 produktov, tak možno už tušíte, alebo viete si to vyrátať, že aj keď ten algoritmus Google Ads je inteligentný, no nebude mať dostatok dát, aby vyhodnotil, ktoré produkty sa im darí alebo nedarí a podobne. Čiže v tomto prípade odporúčam vybrať tie najkonverznejšie produkty, ostatné vylúčiť a neskôr ich postupne pridávať. A ak neviem vybrať určite tie najkonverznejšie produkty, že mám tam málo konverzií, tak sa môžem pozrieť buď do Analyticsu, môžem sa pozrieť priamo do e-shopu a podľa toho povyberať nejakú skupinu produktov, na ktoré chcem cieliť na začiatok a tie ostatné budem neskôr pridávať. Čiže k tejto stratégii nie je potrebné zvyšovať rozpočet a tento krok by mal práve že zvýšiť počet konverzií a môžete ho robiť aj s malým počtom. Opäť sa vrátim k tomu štítkovaniu podľa výkonu. A pripravil som tu pre vás taký QR kód, ak by ste mali o to niekto záujem, tak si to len kľudne otvorte do mobilu. Je to náš vlastný skript, ktorý využívame na štítkovanie produktov. Nie je v tom v podstate žiadna nejaká extra veda, kto vie trošku robiť so skriptami alebo s Google Sheetmi, tak mu to príde jednoduché. Prečo to ja používam je, že je to veľmi upraviteľné, to znamená, že viem si to štítkovať podľa rôznych metrík a viem si to skutočne upraviť, čo mnohé nástroje aj stoja nejaké peniaze a nemajú takúto možnosť tých úprav. Čo si tam ja ešte riešim a čo je pre mňa podstatné pri tom štítkovaní podľa výkonu, ja v podstate fungujem takým štýlom, že to rozdeľujem do tých 3 častí a ten zbytok, ktorý ako keby nie je segmentovaný, tak to sú tie zombies, tie nemajú žiadne kliky a žiadne náklady. A čo je pre mňa dôležité je to, lebo sa ma veľa ľudí pýta, ako nastavuješ tie pravidlá, koľko je pre teba dôležitých konverzií, koľko je počet klikov a podobne. Všade je to individuálne a ja sa rozhodujem podľa týchto stĺpcov, že je mi v podstate jedno, či tu nájdem medzi Heroes, že 120 produktov alebo 50 alebo podobne. Ja skôr riešim, že si stiahnem doterajšie dáta a aký je podiel nákladov. Áno, v tomto prípade samozrejme nie je rovnaký, ale každá tá skupina produktov má dostatočné náklady na to,
že je to pre mňa to zhodnotenie, že majú potenciál priniesť vysoký počet konverzií. Hej, ak by som dal veľmi prísne pravidlá a v nejakom štítku by boli 3-5 produktov, tak by mi to tu pekne ukázalo, že tie produkty málo minuli a pravdepodobne tá kampaň by sa mi ani nerozbehla. Že to je to prvé, čo si analyzujem. Tu vľavo hore si dopisujem už tie konkrétne pravidlá, podľa ktorých sa tie štítky tvoria a celý ten Google Sheet vyzerá nejako tak, že na pravej strane je to, čo som mal zväčšené a na tej ľavej mať každý produkt, nejaké jeho dáta a posledný stĺpec už je ten daný štítok. No a čo teraz s tým urobím? Ak tie štítky mám, určite mnohí z vás ste používali doplnkový feed, merchant centre a podobne. Ja nie som jeho fanúšik pretože príde mi to taký krok navyše a môže tam nastať ako keby vyššia chybovosť. Zle sa to spáruje, prípadne si nastavíte iný čas toho refreshu. Skutočne sa mi v minulosti stalo, že tam bolo pomerne veľa chyb, na ktoré som prišiel dosť neskoro. Teraz príde to, čo tu sme, takže ja využívam nahratie dát do Mergada. Tie výhody sú v tom také, že už do Merchant Centra príde ten feed aj oštitkovaný. To znamená, že už priamo v Merchant Centre nerobím žiadne zmeny. Ukážem vám trošku, ako s tým Mergadom postupujem. Je to tu fakt detailné, tak tí, čo to poznáte, ja sa to vlastne budem snažiť tak rýchlejšie preklikať. Čo je dôležité, keď to robíte? Najprv si musíte v Mergade buď vytvoriť elementy a v tom Google Sheete pomenovať tie stĺpce správne, aby to spárovanie bolo správne. Čiže, ukazujem vám tu príklad, ak by som chcel štítkovať a dať to do custom label 1, tak ja ho tu vlastne nemám vytvorený. Namiesto toho mám tu dvakrát custom label 0, je v tom nejaký bordel. Čo musím urobiť? Vytvoriť si nový element, čiže 1, 2 alebo 4 v tomto prípade. A druhá vec, kontrolujeme, ako máme pomenovaný element ID. Ja som vám to tu schválne ukázal, že mám tu napríklad GID s malým, GID s veľkým, sú to dva samostatné elementy v tomto prípade a treba si dať pozor, ako je to zapísané. Veľmi podobne, opäť ten istý screenshot aj s tým custom label. Už si nepamätám, čo sme tam porobili, že sme tie elementy mali aj malým, aj veľkým, ale treba si dať na to pozor. Ak sme si to teda uvedomili, že ako to je pomenované v Mergade, to isté potrebujeme urobiť aj v tom Google Sheete. Znamená, že ukazujem vám to tu, že doteraz sa mi to volalo, že ID a custom label 1, nebolo by to správne, nenaparovalo by sa to správne, potrebujem si to premenovať. To je taký ten krok 1, aby nám to všetko fungovalo správne. Krok 2, už robíme priamo to pravidlo, ten import datového súboru, čiže v Mergade pridáme nové pravidlo. Tento postup tu mám pripravený dosť podrobne, čiže vyberieme typ, ten import, vyberieme produkty a štandardne pre ten výkon vyberám všetky produkty. Riešim, aby sa nám kľúč presne zhodoval v tom mapovaní. A idem tam zadať tú URL-ku toho spreadsheetu. Ako sa k tej URL-ke dostanem? Dúfam, že to tak vidno, čo mám tým tmavším sivým, a keď nie, tak v podstate v tej časti ten súbor zdieľať a publishnúť to na web. Čiže keď si to roztvoríme, vyberieme tam ten list, ktorý chceme naimportovať, čiže v mojom prípade to bol feed. Vyberieme si, že chceme CSVčko a dostaneme sa k URL adrese. Tak, to ale stále nie je všetko, lebo nebude vám to fungovať, ak ten Google Sheet nenazdieľate. To znamená, že vpravo hore máte share alebo zdieľať a dáte to všetkým, anyone with the link, prípadne každého s linkom. To je vlastne všetko, čo musíte urobiť v rámci Google Sheets. Už vám len stačí aplikovať pravidla, pregenerovať feed, a ak ste všetko robili správne, všetky kroky, tak mali by ste to mať správne urobené. Čo robím ako tretí krok? Skontrolujem si tú správnosť. Prvé, čo by sa malo udiať, keď tie pravidlá pregenerujete, že v elemente by ste mali vidieť nové hodnoty, ktoré vám vznikli v tom štítku, ale ukazoval som vám, že ja si tam vlastne tvorím len 3 hodnoty a mám ich tu 4. Čiže už prvý krok znamená, že niečo je zlé. Tak som si to otvoril a videl som, že jeden produkt tam má nejaký iný štítok. Pravdepodobne som urobil nejakú chybu vo vzorci, nepotiahol som vzorec. Možnosti, čo sa stali v Google Sheete, môže byť viacero. Ale už vidím, že to je proste zlé. A pozriem sa do Google Sheetu.
A krok 2, čo viem urobiť, idem na tú kartu produkty, dám si odfiltrovať, štítok obsahuje nejaký heroes a vidím tu ten počet produktov. Ten počet produktov by mi mal sedieť s tým, čo si odfiltrujem v Google Sheete. To znamená, že keď si v Google Sheete odfiltrujem, vidíte tu nejaký počet produktov, opäť mi tam jeden nesedel v tomto konkrétnom príklade. A posledná vec, čo viete si skontrolovať, ako keby ďalší deň, keď to všetko prebehne, že už si tú kampaň vytvoríte a pozrite sa na to, koľko tam máte reálne produktov. V ideálnom prípade by sa všetky tie čísla mali rovnať. Prichádzam na poslednú tému, celý čas som vám tu rozprával o Google Ads a ako štítkujeme podľa výkonu, ale my to štítkovanie využívame v mnohých typoch kampaní a vlastne je to taká nejaká naša každodenná časť, s čím pracujeme a chcem vám teraz ukázať, že kde všade to viete využiť. Budem sa venovať týmto 5 častiam, každé opíšem osobitne, ale nie je to len shopping, viete s tým pracovať aj v DSAčku, viete s tým pracovať aj v Demangene, na Facebooku, prípadne so zbožákmi. Teraz vám ukážem niektoré tipy, ako s tým pracujem ja. V prípade shoppingu sa bavíme o tom istom, ak by ste si niekedy otvorili nejaký náš účet, čo spravujeme, dosť pravdepodobne by takto vyzerali tie názvy. Čiže máme tam to SK, znamená, že je to Slovensko, máme tam buď Pimaxku alebo štandardný shopping a tie názvy už poznáte. Čiže čo je výhoda, keď takto tie kampane rozdelíte, viete si nastaviť rozdielny ROAS a budget pre každú skupinu produktov. A čo ešte zvyknem robiť, ak sa mi nejaké produkty nepáčia, tak ich dám do štandardného shoppingu práve z toho dôvodu, že zvyknem tam využívať tú stratégiu toho maximálnej ceny za preklik cez portfólio Bid Strategy. Že viac menej to je asi dôvod, prečo ten štandard shopping najviac využívam. To je shopping, ale možno zaujímavejšie pre vás bude, ako s tým pracujeme v DSAčku. Ja vám tu ukazujem štruktúru jedného klienta, kde sme to urobili následovne. Ten prvý riadok je klasická DSAčková kampaň na všetky URL-ky a je to v podstate taká doplnková kampaň k tým ostatným. Tá druhá a tretia kampaň, opäť už tie názvy poznáte, v tomto prípade sme ten Heroes a Sidekick spojili dokopy a urobili sme osobitnú kampaň na Zombies a vidíte, že tie drahé produkty, tie villains, ani neinzerujeme, tie nás nezaujímajú. A do toho ešte sme pridali poslednú kampaň, keďže je to klient, ktorý sa venuje predaju halloweenských kostýmov a mal sezónu, tak sme vytvorili priamo na tú danú sezónu osobitnú kampaň pre tie produkty. A tu už vám vlastne chcem ukázať, že ako tieto dve veci viete skombinovať. Samozrejme je potom dôležité vylučovať to medzi sebou. A viete takýmto štýlom robiť aj Demangen alebo YouTube. My máme k tomuto klientovi veľmi dobré videá, ktoré sme v sezóne pušťali na ten Halloween. A tá reklama obsahuje okrem videa aj vyfiltrované produkty na základe štítkov. Čiže čo my sme v tomto prípade urobili? Ja som tam neodfiltroval len produkty, ktoré sa týkajú Halloweenu, ale ja som tam vyfiltroval produkty, ktoré sa týkajú Halloweenu a sú pre mňa heroes, čiže tie najpredávanejšie. Tým pádom z nejakých 2000 produktov sa mi tam dostalo možno 50. A robím to preto, že túto kampaň mám čisto akvizičnú na nových zákazníkov a chcem im ukazovať tie naše najlepšie produkty, najviac predávané. Veľmi, veľmi podobne to aj na Facebooku som ukázal, pretože máme ďalšie videá pekné. Takže takisto to viete robiť pri rôznych typoch reklamy na Facebooku, že sa vám dole zobrazujú len najpredávanejšie produkty z nejakej kategórie. Ale samozrejme, tie štítky si viete vytvárať rôzne podľa rôznych pravidel. A aj takto to môže vyzerať na Facebooku. No a posledný bod sú nejaké zbožáky. To znamená, typický príklad je zboží na S-kliku, nastavovanie cien za preklik priamo v S-kliku pre rôzne skupiny produktov. To nám ako keby veľmi pomáha a darí sa nám znižovať tú nákladovosť toho zboží. A čo ešte vieme robiť napríklad na iných platformách, typu neviem, nejaké Biano, Favy, Glamy podobne, že ešte pred inzerciou sa rozhodneme, na ktoré produkty chceme inzerovať. Znamená, že tie ostatné vypneme už mergade. Čiže robíme to hlavne v prípadoch, kedy nám nesedí tá nákladovosť a opäť sa potrebujeme rozhodnúť. To je to, čo som vám spomínal predtým, že niektoré produkty potrebujeme vylúčiť a potom ich postupne pridávať. To je odo mňa všetko. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a ak vás táto téma zaujala a chceli by ste
ju preskúmať viac do hĺbky, tak teraz v júni organizujem online školenie, to nájdete na ľavej strane. Ak by ste mali záujem, tak si to len kľudne otvorte a preštudujte ďalej. A pripravujeme newsletter, takže ak by ste mali záujem byť medzi prvými, ktorí ho budú čítať, tak môžete sa do neho prihlásiť už teraz. Ďakujem vám veľmi pekne. Další dotaz. Na jakou strukturu bys doporučil, pokud máme teď jednu PMAX kampaň, která má za 30 dní cirka 80 konverzí? Dáváš nějaký do kontextu bestsellery ze CRM-ka právě nebo z Google Analytics? No ak by som mal takú kampaň, samozrejme, krok číslo 1, pozrel by som sa na brand, že koľko je z toho brandových konverzií a potom by som zvážil, že pozrel by som sa na tie produkty a pozrel by som sa, že ak z tých 80 konverzií má väčšinu konverzií zo pár produktov, tak tie by som oddelil do osobitnej kampane a tie ostatné nechal v tej jednej. Alebo sa môže stať druhý prípad, že máte 80 konverzií, ale každý produkt má po jednej, maximálne 2 konverziách, tak tam by som zvažoval tie produkty, ktoré majú veľké náklady a žiadne konverzie oddeliť do osobitnej kampane. To by bol krok číslo 1, čo by som zvažoval. Další dotaz je, jestli bude prezentace k dispozici. No, a to vám odpovíme až v rámci newsletteru, takže musíte pořádně sledovat naše newslettery a tam se to dozvíte. Bude k dispozici, ale kde to budete mít v newsletteru. Tak, další dotaz. V rámci feedu pro DSA tu segmentaci tvoříte jak? Je to veľmi podobne ako s tým shoppingom, takže robím to v Google Sheete. Čiže viac menej tam je stále ten postup, že si stiahnete buď z Google Merchant Centra, alebo z Google Ads dáta o tých produktoch. My v tom skripte to vlastne kombinujeme a vlastne robíme to v Google Sheete a potom to napájame do Mergada. A stvoríme z toho ten tzv. Page feed. Ja som sa tak zasekol, som si prečítal ďalšiu otázku. A nie, bola to síce konverzia, ale bola krátka. Tak, pokud nemáte zapnuté kampaně na Brilliance, nespadnou tyto produkty do kategorie zombies po nějaké době, když se na ně nebudou směřovat žádný trafik? Spadnú. Ale v mojom prípade, ako keby to je taká zvláštnosť toho algoritmu, že ja odfiltrujem tie Brilliance produkty do samostatnej kampane, ale ona má vo väčšine prípadov pomerne veľa konverzií, že oni nejako si tú cestu k tým objednávkam nájdu, čo je pre mňa jedna z takých zaujímavých vecí, že prečo sa to deje. A práve to je jeden z tých dôvodov, prečo neverím 100% tomu algoritmu, že to v rámci tej jednej kampane dokáže, pretože keď si pozriete nejaké naše účty, tak veľakrát tam má Brilliance najviac konverzií po ako keby Heroes. Čiže tie konverzie tam prídu a odrazu to vie držať vás, keď to je v tej spolukampani. Ale je tu dobrá otázka, že ak nám nejaký produkt spadne na tých 0 klikov, samozrejme ide do tej zombies kampane, preto ešte robím jednu stratégiu, a to takú, že tú zombies kampaň keby nechám fixnú, že ja ju nemením. To znamená, že keď sa mi tie produkty dostanú do zombies kampane, tak oni sa už ďalej nepresúvajú, pretože môže tam nastať ešte taký efekt, že ona sa vám pekne rozbehne, ten produkt v tej zombies kampani, presunie sa vám do nejakej Heroes a opäť spadne na 0. To znamená, že pri tých ostatných produktoch, čo v kampani sú, sa nevie presadiť. A toto sa nám bežne stáva, že tie produkty v tej zombies kampani fungovali, potom mali 0 klikov, fungovali 0 klikov. A keď toto spozorujem, tak tvorím tú zombies kampaň fixnú a potom tam, ak mám veľa konverzií a už sa s tým veľa hrám, tak robím, že zo zombies kampaň. Tak to si tu ešte štruktúrujem ďalej. Super, další dotaz. Co když vám od každého produktu spíš jen jeden kus má smysl vôbec segmentovať? To si myslím, že veľmi nie. Skôr by som sa zameral. Má zmysel segmentovať, ale nie podľa výkonu. Skôr by som tam zvážil iné formy segmentácie, možno podľa ceny, podľa kategórie a podobne. Pretože moc z toho výkonu ako keby nezískate. Možno, že by ste mohli skúsiť tú zombie kampaň, že keď sa vám ten produkt nepresadil pri ostatných, tak ho oddelíte, ale riešiť nejaké heroes pri tom, keď máte jeden kus, to veľmi nedáva zmysel. Dobře, další dotaz. Kdy vlastně uznáte za vhodný rozdělení kampaní právě na heroes, Brilliance?
No asi na to presné pravidlo nemám, skôr sa zameriavam na to, že keď si pozriem tú analýzu produktov, tak už na prvý pohľad vidíte, že či tú väčšinu konverzií, čo máte, či tvorí pár produktov, alebo je to rozdelené ako keby na väčší počet. Je, že keď mám, tam bol nejaký príklad 80 konverzií a keď vidím, že mojich prvých 5 produktov má 60 z nich, tak pravdepodobne tam je priestor na nejaký heroes. Ak by som videl, že môj najpredávanejší produkt má jednu, maximálne 2 konverzie, tak viem, že je to rozdelené medzi viacero produktov a vtedy nemá zmysel pre mňa robiť heroes kampaň, skôr má pre mňa zmysel oddelovať tie dráhy. Další dotaz je, jaký minimální počet produktů doporučuješ mít v PMAX kampaních při segmentaci? Na to používam tú tabulku v skripte, ktorú som vám ukazoval, že nie je pre mňa dôležitý počet produktov, ale koľko tie produkty minuli oproti tým iným skupinám produktov. Čiže ak máte fakt výnimočné, že vám to ťahajú 3, 4, 5 produktov, vy v tej Heroes kampani môžete ich mať aj 10, lebo oni urobia taký objem, ako urobí iná skupina. Ale väčšinou to mám tak, že keby... Ale pozerám to podľa toho spendu. Je pre mňa dôležité, aby tie skupiny produktov mali dostatočnú útratu. Další dotaz. Používáte nějakou stejnou prioritu high, low, medium PLA kampaní, nebo to nějak rozdělujete? Tie priority používam len ak chcem oddeliť brand od ostatných. To asi je jediný dôvod, kedy to využívam. Prípadne sa ešte môže stať, že sú nejaké špecifické dotazy, že ktoré chcem mať nejako oddelené, ale väčšinou nie. Väčšinou je to brand a aj tam sa snažím väčšinou to oddeľovať v PMAX-ke. Podľa mňa to funguje celkom dobre. Další dotaz, jestli používáš někdy soft konverze pro e-com lidi, když je dostatek primárních? Určite. Obzvlášť to používam, ak napríklad ideme s úspešným projektom do novej krajiny. To znamená, že viem, že ak budeme robiť všetko správne, my sme schopní tam dosiahnuť veľký počet konverzií, ale momentálne ich nemáme. Takže robím to, že nasadím mikrokonverzie, urobím tú segmentáciu a pozerám tie reálne, či nám rastú. A keď nám rastú, ja v podstate využívam mikrokonverzie, ale snažím sa ich čím skôr vypnúť. Ale ak mám nejaký malý projekt, že nevidím tam priestor, že odrazu z 50 konverzií urobíme 500, tak toto možno nie je dobrá stratégia, ale tam, kde ten potenciál vidím, tak tam to robím. Tak, další dotaz. Nemáte problém s tím, že by segmentace moc probila data a tím pádem se to ubíralo vlastně na výkonu? Takúto skúsenosť nemám, pretože sa snažím dodržiavať tých pilierov, že mať čo najmenej kampaní a fakt sa snažím, aby minimum bol počet konverzií, proste 100 pre tú kampaň. Ak sa mi stane z nejakého dôvodu, že mi nejaká kampaň začne padať a nemá tie počty konverzií, tak najprv zvažujem, že či tam nepridám skrz tie pravidlá viacej produktov a keď ani to mi nepomôže, tak jednoducho zruším a pridám tie produkty do inej kampane. Toto robím relatívne často. Tak, další dotaz, jestli se nějak změnil váš přístup k segmentaci od doby, kdy PMAX kampaně nemají přednost před shopping kampaní? Nezmenil sa, pretože snažím sa dodržiavať pravidlo, že každý produkt je naraz len v jednej kampani. To znamená, že nepracujem s tým, že by mi PMAX-ka požierala tie PLA kampane. Tak, další dotaz, jakou budovací strategii používáte u zombie PLA kampaní? Dve. Bude to maximalizovať počet tých klikov. To je v takých výnimočných prípadoch, že môžem si to dovoliť, že môžem si dovoliť nejaké nižšie ROASy, tak tam hodím to, aby sa mi to rozbehlo čo najviac. Ale v drvivej väčšine používam klasické ROASy, len ak mi to naše KPIčko dovolí, tak pri Zombies mám nižší ROAS ako pri tých ostatných kampaniach, lebo je môjim cieľom ako keby posunúť do tej akcie a skúsiť vytlačiť. Tak a rychle poslední dotaz, který tu přetahujeme. Využíváte pro stanovení štítů data i mimo X, Analytics, interní data a tak dále? Využívame. Pomáhame si datami z GA4. To znamená, že ja som vám tu dával s tým skriptom takú jednoduchšiu verziu, nechcel som vám už veľmi zahlcovať, ale mám aj pokročilejšiu verziu toho skriptu, kde si doplňam informácie z GA4 a tam si napríklad rozdeľujem tie Heroes produkty medzi tie, ktorým sa darí vo všeobecnosti. To znamená, že darí sa im Google Ads a darí sa im aj celkovo na e-shope, že sú najpredávanejšie, ale tvorím si aj štítok taký, že patria medzi moje najpredávanejšie produkty na e-shope, ale v Google Ads sa mi nedarí. A ak mám dostatočný počet konverzií, tak tento štítok práve chcem mať v osobitnej kampani a analyzujem tie produkty, že prečo patria medzi najobľúbenejšie a prečo sa im nedarí v Google Ads kampani.
Děkuji moc. Lukáš, děkuji za přednášku. Ďakujem aj ja.